Čaute, vítam vás u dnešného videa a toto je vlastne akoby moje prvé video a je to taký menší vlog, ako si ideme pre malé mačiatko. Takže tu už sme v aute a najprv sme boli u rodiny a teraz ideme pre to malé mačiatko a strašne sa teším. A few moments later. Takže tu už ho máme v aute a sme na ceste domov. Takže je to kocúrik a dali sme mu meno Felix. Som bola strašne nadšená z neho, úplne mimo som z neho bola. A je strašne malinký a roztomilý, má 2 mesiace a s cestou nebol vôbec žiadny problém. Trošku sa tak bál, ale ako nebolo to také, že by behal po celom aute alebo chcel by utiecť. A tak si kľudne leškal a tak, takže nebolo to také strašné. A few moments later. Takže guys, už sme doma a už sme chillovali na gaučíku a bol ešte taký vyplašený docela a úplne to chápem, veď je ešte malinký a zobrali sme ho z jeho prirodzeného prostredia a tu sme sa s ním chceli trochu pohrať, ale jak vidíte, moc nám to teda nešlo, nevadí a už ho máme doma, jupi! Takže tu som zase robila s tou myškou, nech sa s tým trošku začne hrať a už to začal sledovať, pozeral na to, jak som tým hýbala pred ním, takže už sme robili malé pokroky. Takže tu už nám pomaly zaspinkával a bol fakt roztomilý, jak tam ležal, mal tam položenú tú hlavičku. Takže takto vyzeral náš deň. Dúfam, že sa vám to páčilo teda a ešte vám tu dám pár záberov z toho, ako sme ho teda mali doma, ako spínkal a ešte tu bude pár fotiek. Takže ja vám ďakujem, že ste sledovali toto video až do konca, nezabudnite like, odber a ja sa teším u ďalšieho videa, pa pa!